Tiež furt vylihujete namiesto toho, aby ste sa trápili základnou tragédiou slovenského národa. A ktorá je teraz základná tragédia? V tej spleti tragédií ja teraz ani momentálne neviem. No čo, neviem. More! Áno, more! My, taký malý, húževnatý národ, my nemáme more. Áno. Nehovorím veľké, stačilo by malé, maličké. Malé, bez rýb, bez rýb, bez ostrovov. No ešte stroskotancov budeme živiť, akurát. Ja sa čudujem tým rekreantom, prečo oni nedovážajú so sebou z rekreácie aspoň kúsok mora. Ja vám neviem, či sa more môže prevážať cez hranice. Môže, v malom množstve sa môže. V 5-litrových demižónoch. Tak to vyšlo. Predstavte si taký Trebišov ako prímorské mesto. Áno, Trebišov má charakteristickú prímorskú atmosféru. Až na to more, no tak more nemajú Trebišovčania. Tí Trebišovčania by tam stáli na tom mole, všetci by boli zhromaždení, dívali by sa do diaľky a tam v tej diaľke nič. Akurát v diaľke by sa rysoval ružomberský maják, takto. A ináč dokola nič, len Trebišov a more. Áno. Všetci by hovorili vidieť Trebišov a umrieť. Áno. Alebo gondoly v uliciach Michaloviec. Gondolieri by kričali Trimajceše. A gondoly by boli plné turistov z Prahy. A musel by vychádzať denník Hlas mora. Áno, Hlas mora by prinášal správy. Do Trebišovského prístavu práve priplávala maďarská námorná flotila Géza. Zdrží sa tu asi 3 dní. Slovenská atomová ponorka Jano zahájí plavbu okolo sveta za 80 dní. Áno, v Prievidzi práve zahájili linku Prievidza, Filipíny a späť. Pri tejto príležitosti v prievidskej lodenici odmenili vzorných námorníkov. Námorníci dostali plniace pero a odznak za vzorné vlnobytie. Áno. Alebo Československý rozhlas by prerušil svoje vysielanie pre náhly oznam. Oznamovali by zaoceánsky parník, spoj, Filipíny, New York, Moťová, Zvolen a späť. Nemôže doplávať do Zvolena, pretože bola náhla búrka pri Palárikove. Áno. Pri Palárikove bývajú búrky, strašné búrky. Ja vám poviem, keby sme mali more, to by bola krása. Sadli by sme na loď, vyplávali by sme do Indie a to by v tom bol čert, aby sme pri tej príležitosti neobjavili Ameriku. Chápem vás, Krištof.